Ahojte, volám sa Čutko a som Obor. Bývam v Čutkovskej doline pri Ružomberku a vlastne celú túto dolinu ľudia pomenovali po mne. Kedysi dávno, keď som sa narodil, sa to tu volalo úplne inak. Žiaľ, dnes som posledným žijúcim obrom karpatského typu na svete. Ani v celom svete nás už nie je mnoho. V Severnej Amerike nás preslávil môj bratranec Šrek, ktorému sa darí a založil si utešenú rodinku s princeznou Fionou. V Grécku žijú kyklopovia s jedným okom. Určite ich poznáte z gréckych bájí. Vyzerali zlostne a inak sú celkom fajn. V Anglicku žije Rubeus Hagrid. Stále pracuje na Rockfordskej strednej škole čarodejníckej, kde študoval aj slávny Harry Potter. Rubeus je zlatý chlap, vždy by na Vianoce pošle pohľadnicu. Po Himalájach sa úspešne pred dobrodruhmi a novinármi skrýva strýko Yeti. Keďže je v Himalájach stále veľká zima a veľa snehu, narástli mu na tele dlhé biele chlpy a tak ho nik nevidí. Naposledy, keď som ho stretol zase v Tibete, tak sa chcel ísť dať oholiť k holičovi, ale ten, keď ho zbadal, tak sa mu v ruke zlomila britva